možno to vidí niekto, kto nás sleduje, že tie deti postupne odmietajú rozprávať po slovensky. Začína to tak, že viacej sledujú, než rozprávajú a niektoré slova začnú vynichávať a nahradzujú ho nemeckým výrazom. My máme nejaký spôsob autority ako škola, ako inštitúcia. Deti, ktoré k nám prídu na tie 2 alebo na 3 hodiny v týždni, majú k nám úplne iný prístup. Otvorím dvere a príde už iba slovenčina. Už počujem iba slovenčinu. A nie je tam žiadna diskusia o tom, že či chcem rozprávať, nechcem. Doma je to jednoduchšie, lebo najlepší manipulátori sú naše deti. Poznajú nás úplne najlepšie a definitívne majú viac energie ako my dospelí. Vítajte pri sledovaní podcastu Swisscast. Rozhovorov, kde si pozývam Slovákov a Čechov, ktorí žijú vo Švajčiarsku a majú nejaký zaujímavý príbeh alebo prácu, biznis. A dnes pozvanie prijala riaditeľka slovenskej školy a škôlky vo Švajčiarsku. Petra Ondrčko. Rozmýšľam, či pani Petra Ondrčková. Je to v zásade úplne jedno, ale áno, pani a už staršia pani, už pomaličky idem do toho veku, že k ľudí staršia pani Petra Ondrčková, áno. Ďakujem veľmi pekne, ja si to neskutočne vážim, že si prišla na tento rozhovor, pretože si myslím, že otázka, alebo to, o čom sa budeme dnes baviť, tá slovenská škola a škôlka je veľmi dôležitou súčasťou komunity Slovákov a Čechov, ktorí žijú tu vo Švajčiarsku. Áno, to môžem potvrdiť. Tak začníme tam, že ako si môže Slovák, Slovenka, ktorý žije vo Švajčiarsku, nejako vizualizovať tú slovenskú školu a škôlku. Slovenská škola a škôlka síce má názov Slovenská škola a škôlka, takže môžeš si predstaviť veľkú budovu, kde je niekoľko tried, kde sú pani učiteľky, kde zvoní prestávky a niekde je teda riaditeľňa, kde sedím ja a takéto niečo nemáme. Žiaľ, ešte slovenský dom neexistuje ani v Curychu a teda ani vo Švajčiarsku podľa toho, čo viem, ak niekto, kto nás počúva, sleduje, a ak by niečo vedel, budem rada, keď ma bude kontaktovať. A našim do budúcna ako keby cieľom je určite, aby sme mali nejaký slovenský dom, pretože tých aktivít a spolkov a inštitúcií, ktoré tu fungujú, je naozaj veľké množstvo, takže myslím si, že tá budova by dávala zmysel a bola by plne využitá. V každom prípade Slovenská škola a škôlka je iba názov, pretože my sme mimoškolská aktivita. To je najčastejšie nedorozumenie, ktoré vyplýva z tohto názvu, že naše vyučovanie trvá 2, maximálne 3 hodiny v týždni. Najčastejšie sa teda s deťmi stretávame v poobedných hodinách. Náš deň, kedy je takmer všade máme vyučovanie, je streda, ale postupom času teda vyučujeme v rôznych lokalitách každý deň, čiže od pondelka až do piatku a v 3 lokalitách vyučujeme aj v doobedie, kde máme predškôlkárov našich úplne najmenších. Sú to detičky vo veku 2 až 4 rokov. Mám to brať tak, že sú obyčajné, normálne švajčiarske školy a škôlky a vy si nejako prenajímate ich priestory a niekde v medzerách medzi vyučovaním alebo po vyučovaní tam máte hodinu slovenčiny? Dobrá otázka, pretože toto je jeden z cieľov, ktorý by chcel byť, alebo mal by byť naplnený do budúcna. Aktuálne sa diskutuje, že bude vyučovanie HSK integrovaný do bežnej regel klase, alebo teda do bežnej triedy, kde sa deti vyučujú aj teraz v švajčiarských škôl. A aktuálne to je tak, že HSK školy, a za chvíľku teda vysvetlím, čo to je, lebo je to nejaký pojem, ktorý je tu tiež zaužívaný. Tak tieto HSK školy majú možnosť mať miestnosti alebo väčšinou sú to teda triedy, ale nemusí to byť vyučovacia trieda, je to nejaká miestnosť, ktorá je v budove školy a majú možnosť využiť na 2 alebo 3 hodiny teda tieto priestory. A tento systém HSK škôl je postavený na tom, vysvetlím, čo je HSK, Heimatliche Sprache und Kultur. Tento systém je teda vo Švajčiarsku, v Nemecku sa stretnete s HSU, Heimatliche Sprache Unterricht, takže tam je to trošku iné. Treba povedať, že v Nemecku je tento systém viac prepracovaný aj čo sa týka učebníc, čo sa týka celkového systému, lebo je to väčšia krajina. Vo Švajčiarsku je tento systém tiež na veľmi vysokej úrovni a dovolím si tvrdiť z toho, čo som počula, že teda kanton Zurich to má prepracované najlepšie. Pracujeme s rôznymi kantónmi, ja sa k tomu postupne dostanem, ale naše teda vyučovanie je
orientované na to, aby deti, ktoré prídu do Švajčiarska, udržali si slovenčinu na komunikatívnej úrovni a ak je to len trošku možné, aby ju posilnili. Táto úloha sa zdá byť málo, možno niekto povie, akože iba udržať, ale každý, kto prišiel do zahraničia, vie, že prvý jazyk postupne vyhasína. On vlastne prestane byť dominantný a nastúpi nový jazyk tej danej krajiny. Teda u nás je to nemčina a ešte švajčiarska nemčina, čiže pracujeme s tým, že tie naše deti naozaj majú provokované centrum jazykové rečové centrum, dvoma jazykmi hneď súčasne, súbežne. Takže to znamená, že im pomaličky vyhasí na ten jazyk. Ty to možno vidíš doma, neviem, možno to vidí niekto, kto nás sleduje, že tie deti postupne odmietajú rozprávať po slovensky. Začína to tak, že viacej sledujú, než rozprávajú a niektoré slova začnú vynichávať a nahradzujú ho nemeckým výrazom, prípadne nejakou komoleninou. Veľmi časté u malých detičiek je, že sa ako keby že zaseknú a teraz vidíš, že niečo chce povedať, ale nevie presne čo, pretože v mozgu, ak nastane nejaká štáv, ja to takto poviem. Aj keď sme to vlastne otvárali túto tému s odborníkmi, ktorí sa tomu venujú, tak presne nám popísali, že áno, je to tak. Predstav si nejaké nádoby, kde máš jednojazykové centrum, ako keby každú reč, ktorá má svoju slovnú zásobu a v istom momente a tie štruktúry, a každý jazyk má vlastnú štruktúru, tak v istom momente nastane to, že chcem niečo povedať, ale neviem, ako mám zložiť tie slova. Prebieha to veľmi rýchlo a to dieťatko sa zasekne. A niekedy príde vlastne k tomu, že si tí rodičia povedia, že no a to máme nejaký problém. Máme problém s vývinom rečí a tak ďalej. U viacjazyčných detí alebo u detí, ktoré vyrastajú v viacjazyčnom prostredí, je toto úplne bežná vec, ktorá sa stáva. Ja takisto som matka a takisto sme prešli nejakým vývojom, takže teraz na to pozerám úplne inak, ale patrím tiež medzi rodičov, ktorí, keď sme prišli do Švajčiarska, cítila som sa zmetená. Čo je lepšie teraz? Podporiť tú nemčinu, podporiť tú slovenčinu. Bolo mi jasné, že kvôli slovenskej škole, keďže deti majú trvalé bydlisko na Slovensku, musíme tú slovenčinu naďalej posúvať. A aj to pre mňa bolo dôležité, aby moje deti rozprávali po slovensky. Keď pôjdeme na Slovensko za rodinou, aby deti rozprávali po slovensky, to bolo pre mňa taktiež dôležité, aby mali kontakt s tou kultúrou a v neposlednom rade pravdu povediac nevedeli sme, čo bude. Či zostaneme 5 rokov, 10 rokov, 20, či sa budeme musieť vrátiť, aká bude situácia. Ten život prináša rôzne momenty, takže sme si povedali, že toto je pre nás dôležité. Zároveň sme v novej krajine a je dôležité podporiť aj nový jazyk. Dnes už viem s odstupom času, že som robila chybu a je to tiež OK. Myslím si, že je to fajn povedať nahlas, keď niekto urobí chybu a priznať si ju. A myslela som si, že je dôležitejšie koncentrovať sa na nemčinu. A niekedy mi bolo aj, poviem to tak, necítila som sa komfortne, keď som hovorila s deťmi po slovensky v nemecky hovoriacom prostredí, keďže som nemecky ešte veľmi dobre nevedela, tak som preskočila do angličtiny a tak. Dnes už viem a práve preto, že vediem školu, práve preto, že sa tomu venujem aj na odbornej úrovni, tak práve preto viem, že je veľmi dôležité ten prvý jazyk podporiť. Práve v období, keď prídete do novej krajiny, či už je to jedno, kde prídete, ak má dieťa kontakt s novým jazykom, tak je nesmierne dôležité ten prvý jazyk podporiť, lebo je to základná štruktúra, na ktorú potom môže človek, to dieťatko alebo ten mozog stavia nové a nové jazykové systémy. A tu by som len chcela povedať, že máme predstavu o tom, naše deti rozprávajú 2, 3 alebo používajú 3 jazyky, ale v skutočnosti naše deti používajú 4 jazyky, 5 jazykov. My máme celkom dosť veľa rodín, ktoré majú bežný komunikačný systém, alebo doma používa dieťa 5 jazykov, čo je celkom dosť a môže si človek povedať, no tak to je určite výnimka. Nie je to výnimka. V zmiešaných rodinách, kde napríklad je Slovenka, Francúz alebo Talian, kde je vlastne
spoločný jazyk angličtina a kde deti majú kontakt s nemčinou a tým pádom aj so švajčiarskou nemčinou, to už máš hneď 5 jazykov. A prejdi si vo svojom okolí, koľko takých párov poznáš, ktorí majú každý svoj jazyk a komunikačný jazyk je angličtina. A vlastne tie deti automaticky do toho krásne vchádzajú, čo je najdôležitejšie z pohľadu rodiča. A rozumiem tomu, že tá neistota, lebo keď robievame workshopy, kľudne ma zastav, keď budem hovoriť dlho. A keď robievame workshopy, s ktorými chceme aj pokračovať, len teda hľadáme tiež čas, ako si hovoril, že tá komunitná práca vyžaduje teda hľadanie si voľného času. Tak keď robievame tieto workshopy, vidím, ako sú rodičia hladní po týchto informáciách, ako potrebujú uistiť, ako nevedia teda, tu mám takú informáciu, čo je lepšie, lebo na jednom sa shodneme, že milujú svoje deti a chcú im pomôcť, aby sa integrovali, aby neboli šikanovaní, aby proste zapadli do tohto prostredia a zároveň, aby tie korene, ktoré máme, lebo je to naša identita, tak aby tieto korene boli podporené. No ja poviem za seba napríklad, náš malý sa narodil tu, na prvé 2 roky bol doma s mamkou, s manželkou, no a my rozprávame celý čas, on má teraz 4 roky, rozprávame s ním celý čas po slovensky. No a tiež sme rozmýšľali, hej, že roky pôjdu, nevieme koľko tu budeme, že či sa budeme sťahovať na Slovensku alebo tak. No a po tých 2 rokoch prišla debata na to, že by mohol ísť do Kity, aj hlavne kvôli tomu, aby sa dostal medzi tie švajčiarske deti, lebo dovtedy sa nedostal, lebo ako mám kamarátov švajčiarov, ale nikoho s malým dieťaťom, aby sa dostávali nejak dokopy. Tak veľa nám rozprávali o tom, že púšťajte si nemecké rozprávky, nech sa dieťa do toho trošku dostane. Lenže ja mám pocit, že my sme chytili úplne ten náš problém, nejak sa preklopil na úplne opačnú stranu, pretože my sme dali nášho malého ako 2-ročného do Kity a tam je, že 10 hodín denne medzi Švajčiarmi. Príde domov, rozprávame na ňo len po slovensky. On to vie krásne, keď sa postavím ja, vedľa mňa sa postaví Švajčiar, povie mu niečo Švajčiar, on mu odpovedá v švajčiarštine, keď sa ho spýtam niečo ja, povie v slovenčine, ale už vidím, že je trošku problém, lebo keď s jeho rovesníkmi, s 4-ročnými deťmi Slovákov tu vo Švajci, ktorí nemali dieťa v Kite, tak to dieťa už skloňuje, tá slovná zásoba je väčšia. U nášho je ten problém, že on je s nami 2 hodiny večer doma. Hej. Sú dobré dni, sú zlé dni, keď niekedy počúva, nepočúva, práca, život, problémy, niekedy je tej interakcie viac, niekedy je menej. A ja to vidím, že už chytáme ten problém, že tá slovenčina nám pokulháva, ako sa hovorí. Hej, toto je úplne bežný scénár, veľmi normálne, čo si práve teraz povedal a myslím si, že tak, ako ty si to krásne popísal, že sa v tom našlo veľmi veľa rodičov. To je aj dôvod, prečo vznikla Slovenská škola a škôlka. Jednoducho naša rola rodičov tuto naberá úplne iný rozmer. V prvom rade nemáme tu zázemie, ktoré máme na Slovensku. Nemáme tu babky, detkov, nemáme tu susedov, nemáme tu tety, ujostrikov. Proste jednoducho celé naše sociálne zázemie, o ktoré sme sa pripravili, ale myslím to tak dobrovoľne samozrejme, prišli sme o neho, nám chýba. Nesie to za sebou výhody aj nevýhody v každom prípade, ale je veľmi dôležité, že títo rodičia, ktorí prišli do Švajčiarska tak ako vy, ako my, zostali sme sami. A veľmi často, pokiaľ nemáme to šťastie, že v našom okolí je niekto, kto združuje tú komunitu, tak v tom sme veľmi dlho sami. To, čo si teraz popísal, že dieťa je viac v prostredí, kde počúva iný jazyk, skúsim to takto formulovať, lebo nemusí to byť nemčina alebo švajčiarska nemčina, môže to byť aj iný jazyk a rodičia sú s ním doma síce plynule rozprávajú na dieťa slovensky a teda budem používať termín prvý jazyk, lebo aj táto debata prvý jazyk, druhý jazyk, heritage language a podobne je teraz ako keby, že diskusia v odborných kruhoch. Ja budem používať prvý jazyk, lebo vo Švajčiarsku je teda ustálené, že tento termín sa aktuálne používa prvý a druhý jazyk. Aj sa môžete stretnúť na vysvedčení, ktoré dávame napríklad aj my, že je tam erste Sprache, alebo je tam zweite Sprache, alebo Deutsch zweite Sprache, takže s týmto pojmom sa bežne stretávajú. Vrátim sa k téme. Súčasť toho je, že vy rodičia, a nemyslím teraz len teba,
za manželkou, ale myslím aj ostatných rodičov, my nie sme stroje. A keďže sme odkazaní sami na seba, tak to vo mnohých rodinách vyzerá tak. Ráno vstanem a trochu kriku, do školy, do škôlky, a na obed teda niekto sa vráti domov, pretože musí pripraviť obed, trošku kriku a zase naspäť do školy, do škôlky a vrátim sa domov, prípadne mám druhú prácu, tretiu prácu. Ja som v tej komunite Slovákov a vidím, koľko musia pracovať. Naozaj sú to ľudia, ktorí sú mnohokrát unavení zo života. A to vyčerpanie nie je... Netreba to podceňovať. Je tam zrejme, je viditeľné. No a teraz v takomto prostredí, kde tí manželia ešte aj bojujú o to, že či teda vybuchnem, nevybuchnem, lebo fakt mám toho dosť po celom dni, aj ty máš toho dosť po celom dni a teraz do toho prídu deti, ktoré majú tiež dosť po celom dni a my sa tu ideme snažiť rozprávať slovensky. Tak najčastejší scenár je, že tí rodičia prejdú do nemčiny alebo do jazyka, ktorému na nich rozpráva dieťa. No a ja napríklad vnímam jednu z veľkých výhod slovenskej školy a škôlky je, že my máme nejaký spôsob autority ako škola, ako inštitúcia, deti, ktoré k nám prídu na tie 2 alebo na 3 hodiny v týždni, majú k nám úplne iný prístup. Otvorím dvere a príde už iba slovenčina. Už počujem iba slovenčinu. A nie je tam žiadna diskusia o tom, že či chcem rozprávať, nechcem. Doma je to jednoduchšie, lebo najlepší manipulátori sú naše deti. Poznajú nás úplne najlepšie a definitívne majú viac energie ako my dospelí. Takže vedia veľmi rýchlo zistiť, kto sa ako jak cíti a či je dobre zatlačiť, alebo budem to robiť, nebudem to robiť, domáce úlohy treba robiť, netreba robiť a tak ďalej, tak ďalej. U niekoho je to častejšia téma, u niekoho to nie je žiadna téma. V každom prípade ten život nie je jednoduchý. A teraz za mňa, nech to uzavriem tento rámec. Určite je veľmi dôležité, aby tí rodičia, aj keď dieťa odpoveda nemecky, aby vytrvali a rozprávali s písomnou slovenčinou, alebo teda slovenčinou, ktorú ja teda, už som teda počula aj dialektom, ale je to definitívne lepšie kvôli jazyku a kvôli štruktúre, aby teda bola spisovná, pokiaľ sa dá, ale hlavne, ako keby hlavná odpoveď je jazyk, v ktorom ty sa cítiš isto. V ktorom si autentický, v ktorom vieš vyjadriť zložité, komplexné situácie, emócie, kde vieš vyjadriť rôzne súvetia, vieš ich poskladať, lebo keď prejde automaticky rodič na iný jazyk, a nedaj Bože, ešte sa necíti v ňom isto, nie je si istý gramatikou, používa ho nesprávne, tak a nevie v ňom byť autentický. Nevie vyjadriť svoje pocity aktuálne, nevie reagovať na to dieťa aktuálne, čiže toto je dôležité. Ak aj dieťa odpovedá v nemčine, je to OK, je to fáza, prejdeme ju, je to v poriadku. Keď má kontakt, mňa často prekvapí, keďže pracujem teda s deťmi z tohto prostredia, tak mňa často prekvapí, ako rýchlo ten mozog zareaguje aj v prostredí, kde to dieťa doma rozpráva iba nemecky. Máme rodičov a naše aj zloženie tried sa postupne mení. Takže keď sme mali na začiatku deti, ktoré boli vyslovene hovorili plynule, boli ako keby na veľmi dobrej jazykovej úrovni, čo sa týka aj počutého porozumenia, čo sa týka aj verbálneho prejavu a slovnej zásoby. Chodívali pravidelne na preskúšanie, teda na komisionálne skúšky, pretože kedysi to bolo povinné. Tak dnes naše zloženie tried sa začína trošku premiešavať a máme tam deti, ktoré vôbec nerozprávajú po slovensky, ktoré rozumejú, ale nerozprávajú, ktoré nerozumejú vôbec. Máme aj také deti, ktoré nerozumejú. Je to, dajme tomu, druhá generácia, že rodičia nerozprávali po slovensky práve z toho dôvodu, že si povedali, tak sme v novej krajine, všetci mi naokolo hovoria, tá nemčina je veľmi dôležitá, ja nebudem hovoriť, necítim sa komfortne, som vonku a tak ďalej a tak ďalej. Nehovoriac o tom, že máme nejakú históriu a nehovoriac o tom, že tie prvé roky vo Švajčiarsku vôbec nie sú jednoduché pre tie rodiny, naučiť sa, ako tu funguje systém, nájsť, kde, na akom úrade, kam mám prísť, ako sa tu cestuje a ten prvotný stres prvé 2 roky je enormný. Takže toto všetko ako keby spracuje s tou rodinou. Takže to zhrniem a keď hovoríme o tom, že v tom prostredí, kde máme slovenskú školu 2 alebo 3 hodiny v týždni a to dieťa jednoducho príde, počúva, pracuje v tej slovenčine, je tam intenzívne,
tie centra sa znovu ako keby naštartujú, pootvárajú a je potom jednoduchšie, aby to dieťa otvorilo ten jazyk, našlo si k nemu cestu. Prečo je to dôležité? Možno máš aj ty tú skúsenosť a ja ju mám teda tiež, som matka a tiež ma to rozčuluje a hovorím to vždy našim mamičkám, aj oteckom, ale teda s mamičkami som častejšie v kontakte, aj keď máme aj aktívnych oteckov. Tak a podporujem ich určite v tomto. Tak sa presne stretávam s tým, že ako je to možné, že keď to povieš ty, lebo väčšinou si týkame, keď to povieš ty, tak to ide. Petra povedala, že chce, aby sme tak, všetko je hotové. A ja sa môžem na hlavu postaviť. Mám to presne takisto doma. Počúvajú ma vlastne všetky deti, s ktorými pracujem, okrem tých mojich. Je to úplne bežný jav, takže aj toto koľkokrát. Ja verím tomu, že je za tým aj frustrácia, že ja musím odniesť dieťa do nejakej inštitúcie, aby vlastne to, čo môžem s ním robiť ja doma, ale so mnou to nechce robiť, odmieta to. A je to proste prirodzený, úplne prirodzený mechanizmus. A tu by som chcela ako keby vrátiť sa ešte k tomu, že teda bavili sme sa o tom, prídeš domov, ako budeš hovoriť, tá frustrácia, vyčerpanie jedno s druhým. Určite chcem povzbudiť všetkých rodičov, aby neboli na seba prísni, pretože sa stretávam aj s reakciami. Mala som urobiť to, kde ste boli, keď sme my mali malé deti. A teraz to vidím, teraz už tomu rozumiem, ako to bolo, je mi to ľúto a teraz počujem výčitky, neistota. Ja chcem určite zdôrazniť, nikto nie sme učení a ja vediem slovenskú školu a urobila som presne tú istú chybu, že som sa orientovala, alebo menej som sa orientovala na tú slovenčinu, tak toto poviem, lebo tá nemčina je veľmi dôležitá, žijeme tu. A v každom prípade, ale taký menší, dopriala by som takú tú láskavosť rodičov samých k sebe, že teda sme tu a spoločne vykráčame do nového života. Nikto nevie úplne presne, keď nepracuje v tejto téme, ako sa to má robiť. Takže čo bolo, teraz som tu, môžem niečo zmeniť, môžem niečo urobiť, viem, takže teraz viem si nájsť nejaké informácie a možno niekedy sa na to ani necítim. V neposlednom rade máme aj také prípady, kde vlastne deti majú zakázané rozprávať materinským jazykom. Je to smutné, ale je to realita. A tu môžem ako keby na diaľku vyslať nejaké objatie. Ja tomu rozumiem. Sú proste zmiešané manželstva, kde manžel povie alebo manželka povie, aj to sa nám stalo. Neprajem si, aby dieťa rozprávalo doma slovensky, pretože nerozumiem, o čom sa rozprávate a chcem, aby ste sa rozprávali tým jazykom, ktorému ja rozumiem. Je to tak. Ja nehodnotím to. Tu chcem naozaj povedať, že sú rôzne životné situácie a takú tú láskavosť voči sebe robím pre svoje dieťa najlepšie, ako viem. A som dosť dobrý rodič, presne taký, aký som. To úplne stačí. A vykročím ďalej. To by mi babky neodpustili a detkovia, keby som neučil našho po slovensky. Naše milované babky a detkovia, no áno, je to tak, že niektoré veci nám dali dobré, aj z našej tradície, aj z našej histórie a niektoré veci jednoducho musíme preorganizovať v tej našej hlave na novo. A ja to vidím tiež, lebo tiež začínam byť už tá generácia, ktorá si hovorí o tí mladí, takže už vidím, že tá nová generácia má iný pohľad na vec, má nový pohľad na vec a úplne tomu rozumiem, ako sa cítili tie babky a tí detkovia. V každom prípade my sme tu teraz, bojujeme ako najlepšie, ako vieme a myslím si, že dosť dobrý rodič je určite odkaz, ktorý by som rada vyslala tým rodičom, ktorí sa trápia alebo sa si spýtujú svedomie, robím dosť, nerobím, robíš dosť. Robíš naozaj dosť. To, že sa snažíš a hľadaš, robíš dosť. No ja za seba poviem, že my sme tu dosť veľa rokov žili v takej bubline, už aj čo sa týka práce, ja som sám, čiže ja som sa po nemecky málo čo učil, moja vina. U nás ani, ja sa bojím sa rozprávať na malého po nemecky, už len z toho dôvodu, že viem, že robím chyby. Moja nemčina je ako keď prijete do čínskeho obchodu na Slovensku a rozpráva na vás predávať po slovensky, Čiže viem, že ani nezačnem s tou nemčinou, lebo by som ho len motal. Ja v slovenčine som si istý, že veď slovenčina je taký krásny a rozmanitý jazyk, že každá myšlienka sa dá povedať akože 10 spôsobmi. Čiže
len na margo toho, že u nás doma to funguje tak, že my ideme čisto v slovenčine. Mhm. A ešte sa vrátim k tomu, čo si spomínala. Nám to rozprávali aj tiež v kite, že ako keby to dieťa, keď príde do tej kity, tak je to možno že sa cíti tak trošku, nie že zviazane, ale musí dávať väčší pozor ako v tej škole, Mhm. takže počúva, takže sa hrá, reaguje a tak. A potom, keď príde večer domov, ako keď vypustíš z klietky Mhm. zvieratko a už sa cíti bezpečne, už je doma v tej Mhm. svojej bubline a vtedy sa vie aj Mhm. otvoriť a potom príde to, že sú situácie, kedy uh, one... Som rada, že o tom hovoríš, hej, hej. Som rada, že o tom hovoríš, pretože toto, čo si teraz popísal, to je úplne bežný jav, ktorý sa deje, že všetko, čo si nazbieralo, najčastejšie teda strach, pretože je to nové prostredie a tá neistota, tak zrazu príde a vyplače sa, vykričí sa na toho rodiča, búcha vecami, môže aj niečo rozbiť, ale v každom prípade dáva von niečo. A ja v tomto prípade hovorím rodičom, poďakuj za to, pretože to je dieťa, ktoré vie, že toto je moje bezpečné Mhm. prostredie a tu si to môžem dovoliť. A ja som ten dospelý, ktorý to má zvládnuť. A v tom, že to mám zvládnuť, tiež potrebujem často pomoc. A tiež potrebujem často ako keby, že dobre, vieš čo, teraz ja potrebujem time out. Ja ako matka potrebujem ísť na chvíľu, lebo je to pre mňa ťažké tá situácia, v ktorej práve teraz sme, ale ja sa vrátim za 5 minút alebo za 10, sľubujem, a prídem a otvoríme to spolu a je to úplne v poriadku. A to, čo si popísal, sa nám deje aj v triedách, pretože máme... Hlavne to vidím u detí, ktoré prišli do Švajčiarska, tam to vidím ako keby kľúčové. Mnohí rodičia mi povedia, alebo stretla som sa s tým, že no veď oni hovoria super, vôbec nepotrebujú slovenskú školu, veď teraz sme prišli zo Slovenska, oni sa musia sústrediť, to je pravda. Musia sa sústrediť. Ja som sa stretla s tým, že niektoré deti, ktoré ešte len prišli do Švajčiarska, používajú tú slovenskú školu ako svoje bezpečné prostredie, kde vlastne môžu v tom slovenskom jazyku vyjadriť všetko, čo sa deje, čo sa raz do týždňa a idú blablabla, všetko proste porozprávajú, lebo sa nevedia ešte autenticky vyjadriť v nemčine, lebo iba tak stoja, niekedy rezignujú, aj sa ich pýta, pani učiteľka sa ich pýta, to na ten systém je naozaj nastavený citlivo, aj používajú kartičky, aj všeličo, ale každý, niekto je introvert, niekto je extrovert, ale aj ten introvert, keď je vlastne v tom bezpečnom prostredí a má ten priestor, tak sa ľahšie vyjadrí v jazyku, ktorý mu je blízky. A tu by som asi naozaj... My nemáme potreby len fyziologické, my máme potreby aj emocionálne a tam naozaj tá komunikácia je dôležitá, preto ten jazyk je na prvom mieste. Čiže to, čo si popísal, že sa deje, áno, je to tak a my v našich triedách to často vidíme tiež, že deti si prídu uľaviť. Prídu vlastne do toho prostredia. Koniec koncov, priznám sa ti, ja vlastne som riaditeľka, ale zároveň som učiteľka slovenskej školy, lebo tiež mám triedy, kde učím. Ja to robím presne to isté. Pre mňa je pobyt tie 2 hodiny, keď vyučujem, oddych. Pre mňa to je relax, pre mňa to je ako keby v tom prostredí, v ktorom si zvykám. Som tu 12 rokov, zvykám si na to prostredie, zvykám si na ten jazyk, zvykám si na to, že na každom mieste je iný dialekt. Je to nejaký proces, ktorým prechádzam, avšak keď prídem do triedy a ja vlastne počujem iba tú slovenčinu, tak ja cítim, ako celý môj nervový systém sa upokojí. Dobre, ja som doma. A nemá to vôbec nič spoločné s tým, či sa tu cítim dobre alebo zle, či sa tu cítim, že som doma alebo nie som doma. Som dobre, lebo počujem tú slovenčinu a som v tom prostredí a to nie je len slovenčina. To je humor, to je spôsob, akým my sa vyjadrujeme. To je ako to, čo my považujeme za normalitu, aj keď niektoré veci možno nie sú úplne normalita, ale my to tak máme, že spolu takto komunikujeme. Takže aj ja to mám veľmi rada ako učiteľka, ten čas, kedy som s deťmi. Dobre, poďme sa ale na to pozrieť nejako tak zo všeobecnosti. Máš tu teraz chlapa, otca, mám 4-ročného syna a počul som, že existuje nejaká slovenská škola a škôlka vo Švajčiarsku. Čo si za tým mám predstaviť? Kde ste? Koľko máte detí, učiteľky? Kedy vyučujete? A ako sa tam vlastne moje dieťa môže dostať?
V prvom rade všetky dôležité informácie sú na webovej stránke www.slovenskaškola.ch. Budeme radi, ak nás navštívite. Táto webová stránka sa postupne vyvíja, modernizujeme ju, tiež vlastne hľadáme ten voľný čas, takže postupne, ale sme otvorené a radi si vypočujeme pripomienky, námety, takže za to určite veľká vďaka. V každom prípade na našej stránke teda nájdeš určite miesta, kde už máme otvorené triedy, vyučujeme teda, ako som už spomenula, témer každý deň, aj do obede, aj po obede a rozdelím to asi tak. Máme najmenších, to je vlastne od 2 do 4 rokov, kde rozhodujúce je, ako je dieťa socializované, či už dokáže byť v tom kolektíve, do jakej miery. Tento projekt je v spolupráci s Českým klubom, to znamená, že jedna pani učiteľka, oni sú vlastne rovnocenné a jedna pani učiteľka hovorí česky, jedna po slovensky a je to aj preto, že mnoho našich detí je československých alebo slovensko-českých a je to pre nás jednoduchšie na tých miestach, aby sme tie triedy vedeli otvoriť a uživiť. To sú naše najmenšie detičky. Máme škôlky, kde máme detičky od 3 do 6 rokov a tam už je tá výučba po obede. Sú to 2 hodiny a stretávame sa najčastejšie s tým, že u tých detičiek máme prípravu do školy. Ja mám napríklad rada, keď mám deti z našej škôlky, pretože naša príprava je už o grafomotorike. Naozaj naše pani učiteľky sa cieľene venujú, ako keby, možno to niekto popíše, stará škola modernizovaná, ja by som to asi takto dala, ale vidím, že naozaj tie aktivity, ktoré robia učiteľky, sú cielené, aby dieťa rozvíjalo úchop, aby rozvíjalo základnú slovnú zásobu, aby sa vedeli orientovať tej slovnej zásobe, čiže to sú škôlkári naši. A potom máme vlastne školy, kde máme od 1. ročníka, a teraz rozmýšľam, najstarších máme 9 aktuálne, takže máme od 1. po 9. ročník s tým, že fyzicky nám chodí do školy, chodia deti od 1. do 6. ročníka, môžu chodiť neskôr, ale spravidla máme tú skúsenosť, že deti od 4. ročníka už začínajú mať rôzne iné aktivity, začínajú sa pripravovať na gymmy, začínajú sa pripravovať ako keby na ten nový, už dospelejší život a majú hlavne toho viacej v škole. Takže niektoré deti nám prechádzajú na online vyučovanie. Tento trend sme zaviedli počas covidu, lebo sme museli, takže aj keď sa nám veľmi nechcelo, tak sme museli. Ja sa niekedy v týchto veciach cítim ako korytnačka, čo sa týka technológie, ale teda sme sa prispôsobili danej dobe. No a ty, keď teda si otecko, ktorý nad tým rozmýšľa, tak si otvorí stránku a nájde si, že či vo svojom okolí máme nejakú triedu, kedy tam vyučujeme, alebo ako som povedala, niekde vyučujeme v pondelok, niekde vo štvrtok, v aký čas a teda nás kontaktuje. Zápis z pravidla na nový školský rok máme na jar a v lete. Je ale pravda, že zápis hlavne pre menšie deti prebieha celoročne, lebo môže sa stať, že dajme tomu hlavne u mladších detí v septembri alebo v oktobri ešte nie je pripravené, ale v marci a v apríli zrazu a už je socializované, môže začať, takže je to vždy po dohode s učiteľkou. Máme veľmi často prípady, že nás v priebehu roka kontaktujú rodičia. Môžeme sa prísť pozrieť, môžete sa prísť pozrieť a uvidíme. Deti, ktoré nastupujú spravidla počas školského roka nedostávajú vysvedčenie alebo teda atesty zo slovenčiny, ale deti, ktoré absolvujú celý školský rok, automaticky dostávajú atest zo slovenského jazyka a ten je potom pripísaný na vysvedčenie švajčiarske. Týka sa to detí, ktoré sú v 2. a vyššie ročníku. Že je to oficiálne, že to má akože váhu, to, že tu dostane nejakú známku. Áno. Že... A s tou váhou vlastne prichádza to, ako je to možné, ako môžeme mať niektoré. Vrátim sa možno, že ešte k tým miestnostiam. Niektoré miestnosti máme teda priamo v školách, ale niektoré miestnosti máme normálne komerčne prenajaté. Je to preto, že na jednej strane Švajčiarsko má v školskom systéme HSK, že teda podporuje, deklaruje to, že podporuje vyučovanie HSK, máme z toho práva a povinnosti, ktoré musíme plniť. My sme akreditovaná škola, to bol jeden veľký míľnik, ktorým škola prešla. Táto akreditácia ako HSK škola, v každom prípade ale niektoré školy nám ponúknú miestnosti, ktoré nie sú vhodné pre menšie deti alebo nie sú vhodné vôbec
pre deti, nejaké miestnosti, kde sú nejaké stroje podobne, tak sme sa zhodli na tom, že hlavne pre menšie detičky je dôležité, aby mali to prostredie, dajme tomu v materských centrách, alebo spolupracujeme s Kirchgemeinde, alebo máme nejaké familiencentra, ktoré nám poskytnú, ale je to vlastne komerčný prenájom. Čiže balancujeme niekde. Je to tak a niekde je to tak. Čo sa týka akreditácie a keď hovoríme o tom, že prečo naše deti dostávajú atest do slovenského jazyka, ktorý je potom zapísaný na švajčiarske vysvedčenie, a tým pádom ho môžu deti odniesť alebo teda poslať na slovenskú kmeňovú školu, kde máme tú skúsenosť, akceptujú to riaditeľia. Dnes je legislatíva tak postavená, že riaditeľ rozhoduje o tom, či akceptuje alebo neakceptuje, alebo do akej miery dieťa vykonáva alebo nevykonáva komisionálne skúšky. My máme zatiaľ skúsenosť dobrú, že naše vysvedčenia sú akceptované a to pomáha trošku zjednodušovať aj ten systém pre rodiny, ktoré chcú mať to vysvedčenie aj na Slovensku. No a ja by som sa možno vrátila trošku ku HSK systému, lebo ten je veľmi dobre prepracovaný a pre teba ako pre rodiča to je tiež dôležité. My máme nejaké práva a nejaké povinnosti práve z toho, že sme akreditovaná škola. Okrem toho, že musíme splniť podmienky, ktoré nám dáva každý kantón iné, to znamená, za každý kantón žiadame novú akreditáciu a táto akreditácia vybavenie trvá od 6 mesiacov po 4 roky. Takže je to naozaj veľmi rozdielne, podmienky sú tiež veľmi rozdielne. V kantóne Zurich sme vlastne ako prvý kantón, kde sme získali akreditáciu. Naše pani učiteľky musia absolvovať buď ročné, alebo 1,5 roka trvajúce školenie, respektíve ďalšie vzdelávanie na pedagogickej vysokej škole v Zurichu, ktoré má vlastne prepracovaný práve pre HSK učiteľov systém, čo je výborná vec práve pre učiteľov, ktorí tu prišli a chcú sa nejakým spôsobom integrovať do toho vzdelávacieho systému, pretože je to školenie, ktoré už má nejakú váhu, sú oboznámení na vysokej škole, ako to tu chodí, metódy vyskúšajú si, poznajú práve prebiehajúcu reformu Lehrplan 21, ktorý vlastne prebieha vo Švajčiarsku. Začali sme teda so 4 deťmi, len aby si mal teda predstavu, ako sa začalo v roku 2013, keď Monika Mareková založila Slovenskú školu a škôlku v Zurichu. Vlastne jedna malá trieda, jeden malý priestor a 4 detičky a to sa nám pekne rozrastlo. Dnes máme 130 detí približne. Wow. To sa hýbe. A to je spolu, že aj tá online výučba, aj ako 130 zapísaných detí, tak by som to 130 zapísaných detí máme, respektíve ako keď tu teraz sedím, tak je ich asi 128 a medzi tým príde jeden mail, taký jeden, taký, takže ja to zaokrúhlim na 130, ale keď som vlastne vypísala štatistiky, tak bolo aktuálne 126 prihlásených detí. Takže áno, a to sa týka detí, ktoré sú od tej predškôlky až po 9. ročník a sú to deti, ktoré sú v 15 rôznych triedach. Takže áno, máme 15 tried, vidím tvoje prekvapenie. Švajčiarska. V rámci Švajčiarska. Len tak v rýchlosti pár miest. Zurich. Hej, takže v Zurichu máme takto. V Zurichu máme aktuálne 2 miesta. Zurich Wiedikon, neviem, či to správne vyslovujem, lebo ma upozorňuje, že stále to vyslovujem zle. Je mi to troška jedno. Potom Zurich Affoltern, Adleysville, Hettlingen, ktorý je pri Winterthure, kde sme sa presťahovali, tam máme krajšie priestory. V rámci kantónu Zurich sme ešte v Zolikone a v Zolikerbergu. No a potom sme v ďalších kantónoch. V kantóne Aargau sme v Bádene, v kantóne Lucern sme v Lucerne, v kantóne Zug sme v Chame a práve prebieha akreditácia v kantóne Švíc, kde by sme mohli byť. Je tam tá púť slovenská. Neviem, či si... Einsiedeln, hej. Tam by sme mali byť. Je to otvorené, lebo ako som povedala, ten proces akreditácie je zdĺhavý. Do momentu, kým nie sme akreditovaná škola, fungujeme ako jazyková škola, čiže to zastrešenie administratívne je stále pod nami. Z toho, čo si rozprávala, mi príde, že tie deti sú
spojené, že povedzme, že sú dokopy štvrtáci a šiestáci, alebo štvrtáci a piatáci. Áno. Dobre, prichádzam k mojej otázke, že jedna vec je, že učíte po slovensky, ale čo učíte? Ako prebieha taká výučba? V prvom rade je dobre diferencovaná, pretože ako si hneď okamžite zaregistroval, tak máme zmiešané ročníky čo do veku, ale aj do jazykovej úrovne. To znamená, že v jednej triede, kde máme spravidla 5 až 12 detí, môže byť dieťa, ktoré nehovorí vôbec po slovensky, ale aj dieťa, ktoré hovorí plynule. Hovorí zároveň, je tam druhák s piatakom alebo prvák s s predškolákom. A je to teda na umení tej danej pani učiteľky. To je aj dôvod, prečo naše pani učiteľky, ktoré teda sú vynikajúce a ja im takto na diaľku zdávam poklonu, že sa tomu tak venujú, ako sa venujú, naozaj musia mať skúsenosť, pretože to vyučovanie nie je jednoduché a idem k tvojej otázke, čo tam učíme. No učíme teda slovenčinu v prvom rade, ale ako ju učíme, lebo to je asi tá otázka, ako je možné, ako vyzerá štruktúra takej hodiny. Samozrejme, že to tiež prechádza nejakým procesom a vývojom, ale vyučujeme teda v témach. To znamená, že v každom období máme nejaké témy. Ja neviem, teraz je fašiang, hej, takže budeme mať fašiangy. Každá trieda má vlastne tú tému s fašiangom trošku inak upravenú, čiže počúva vždy pracujeme s tým, aby počúvalo, či už je to príbeh, či je čítaný, alebo pozorný, alebo ja mám rada niektoré rozprávky, vlastne kde je nejaká slovná zásoba k tejto téme. Následne na to máme nejaké podľa ročníkov a podľa úrovne. Mám rozdelené nejaké dopredu úlohy, s ktorým dieťaťom budem čo robiť. A potom máme nejaké aktivity, ktoré ako keby tou hravou formou majú upevniť tú slovnú zásobu, ale aj gramatické javy. A teraz, aby som bola úplne konkrétna, vyberiem si napríklad jednu triedu, kde mám prváka a mám tam, dajme tomu, piatačku. Tá piatačka je na vynikajúcej úrovni, rozumie. Preberáme naozaj to učivo, ktoré preberajú piataci, to znamená, že a teraz napríklad sme mali pády, čo je, niekto si povie, a vzory vlastne podstatných mien, čo si povie, že no tak toto mi naozaj vôbec netreba. A ten prvák je chlapček, ktorý je zo zmiešaného prostredia jazykového a tým pádom rozpráva, rozumie takmer všetko a ten jazyk sa ešte len pomaly otvára. Čiže nevie úplne povedať, čo potrebuje. Tak u neho vlastne v celej tej téme venujem tak, že poprvé ja podľa toho, na ktoré dieťa hovorím, tak spomalím alebo zrýchlim, zjednoduším to, akým spôsobom rozprávam, alebo hovorím plynule, tak ako, aby to dieťa zachytilo. A mám veľmi, veľmi vycvičený ten cit, pretože sledujem neverbálnu komunikáciu, či mi rozumie. To sa mi tými rokmi naozaj pekne vycvičilo a to majú naše pani učiteľky vlastne automaticky, že reagujú veľmi dobre na tú neverbálnu komunikáciu. Ale u tej napríklad piatačky, kde máme vzory podstatných mien, tak si niekto povie, no tak toto ja fakt nepotrebujem, aby tu niekto piloval moje dieťa. V skutočnosti je to tak, že my hľadáme presne tú hranicu, kde to dieťa je a snažíme sa ju jemne posunúť. A prečo je to dôležité? V nemčine sú tiež pády. V nemčine sú tiež nejaké mustre alebo nejaké vzory, ktoré sa používajú, ale v systéme, v ktorom žijeme, nie vždy je to vysvetľované. A už som sa stretla mnohokrát s tým, že dieťa pochopilo nemecké pády vďaka tomu, že my sme im v slovenčine vysvetlili pády v nemčine. To aj využívame. My sme aj na to školení vďaka školeniam, o ktorom som ti hovorila na vysokej škole v podstate všetky vysoké školy pedagogické, kde fungujeme, tak pre nás robia nejaké štúdium, alebo nejak nás doškolujú, vyškolujú a vlastne získavame nejaké metódy. Čiže my prepájame ten jazyk, uvedomujeme si, že ten mozog funguje systémom, kde vlastne je jeden dominantný jazyk. Ten muster, alebo tá štruktúra toho jazyka, mozog ju využíva na to, aby na ňu nadpojil tie ďalšie jazyky. Čiže ja keď viem, že jazyk slovenčina je dominantný, tak využijem to a tú gramatiku alebo ten gramatický jav vysvetlím na slovenčine a hneď na to nadviažem. Pozri, v nemčine používaš to.
predpony, hej, alebo prípony. Ale nie, to ja vôbec nepoužívam. A poviem príklad. A tuto to používaš? Aha, naozaj. A vlastne mu to docvakne. Máme skúsenosť, že naše deti potom majú veľmi dobré známky v nemčine. Sem som vlastne chcela prísť, že Švajčari sú prekvapení, ako môžu mať slovenské deti, dajme tomu, a inak som sa stretla aj s inými jazykovými HSK skupinami, ktoré majú presne tú istú skúsenosť, že vysvetlia iným spôsobom tým deťom gramatiku, pretože gramatika je v každom jazyku a deti si ju dokážu potom napasovať na tú nemeckú. Doslova si ju prenesú na to, aha, takže takto to funguje tu a takto to funguje v tomto jazyku a v tomto. A čím sú staršie, čím dlhšie ku nám chodia, tak automaticky sami povedia, a tuto to používam tak a tuto to používam tak. A je krásne vidieť, že vlastne keď už to majú zvedomené, že sú to staršie deti, tak si to krásne vedia pospájať a mňa sa mu prekvapí koľkokrát rýchlosť, s ktorou prevezmu niečo, čo na Slovensku ja si hovorím koľkokrát, že našou najväčšou výzvou, s ktorou my čelíme, je čas. Ja mám vlastne 2 týždne na to, aby som prešla s tým dieťaťom niečo, na čo je normálne stanovený týždeň, dajme tomu. Hej, pričom to dieťa je v inom prostredí. Samozrejme, že sa to nedá porovnať a samozrejme, že kľúčová je aj pomoc alebo spolupráca s rodičmi, že my sa vždy dohodneme, OK, čo je náš cieľ a je ten cieľ realistický, kam chceme prísť. Tento rok chceme, aby sa dieťa rozprávalo, tak budeme robiť to a to a to. A u detí, ktoré napríklad ani nemusia ísť na komisionálne skúšky, lebo to nie je o tom, či budem alebo nebudem absolvovať komisionálne skúšky, ale skôr ide o to, aby to dieťa ten svoj jazyk posúvalo na vyššiu úroveň, pretože tak, ako sa vyjadrujem, taký som človek. Tak aj to je možno odpoveď. Takže pochopil som tomu tak, že každému dieťaťu sa venujete individuálne. Osobitne a individuálne, že to riešite jednoducho s rodičmi a je jedno, že či toto pozerá napríklad mamka 8, tak ho tam môže zapísať, aby sa posunul viac. Napríklad, keď sa chcú sťahovať na Slovensko aj kvôli tým komisionálnym skúškam, aby malo nejaké ako vysvedčenie zo slovenčiny. Keď má malé dieťa, ktoré mi rozumie, ale chceme ho posunúť viac, aby vedelo a rozprávalo viac. Taktiež. Super. Veľmi dôležitá otázka, ktorú bude riešiť podľa mňa každý. Ako je to financované? Hej, že môžeme sa tu teraz hodinu baviť o tom, že je to super, ale nakoniec prídeme, že treba platiť 2000 mesačne a každý to vypne. Ďakujem ti pekne za otázku ohľadom financií, pretože táto otázka je nesmierne dôležitá. My všetci platíme účty a faktúry, takže vieme, že to je proste jedna časť, ktorá sa vždy skôr či neskôr ukáže. Máme to nastavené veľmi transparentne. Za to jedno poobedie, kde máme 2 vyučovacie hodiny, je školné 30 frankov. Posielame faktúru spravidla raz za pol rok. Sú rodiny, ktoré povedia, pošlite nám, dajme tomu, celý rok naraz, alebo sú rodiny, ktoré nás požiadajú, či to môžu zaplatiť štvrťročne. Snažíme sa nájsť vždy nejaký kompromis. Keďže máme skupiny, ktoré majú ale aj 3 hodiny, tak vlastne to školné, keďže je v spolupráci s Českým klubom, dali sme vlastne istý kompromis, našli sme kompromis a teda to školné nie je 45, ale je to 40 na to do obedie. Len ťa doplním, lebo sme to nepovedali, že dvojhodina je 30, čiže 15 za hodinu. 15 na hodinu, áno. Dvojhodinovka je 30, trojhodinovka nie je 45, ale 40. 40, presne tak. Veľmi pekne ďakujem za doplnenie a plus k tomu poviem, že pri rodinách, ktoré majú nie jedno dieťa zapísané, ale 2 alebo 3, lebo máme aj také rodiny, za čo sme veľmi vďační, lebo to vôbec nie je jednoduché, ale je to krásne, že máme vlastne aj celé rodiny zapísané. Tak pre druhé dieťa, respektíve školné za druhé dieťa poskytujeme zľavu 15% a na školné pre tretie dieťa 50%. Ešte spomeniem, že máme online vyučovanie, tam je ten systém úplne inak nastavený, pretože to sú menšie skupinky, kde vlastne môže ísť aj o individuálnu hodinu, individuálnu pre 2 deti alebo individuálnu pre 3 alebo 4. Spravidla to väčšinou máme tie 3 až 4 deti, tak tam máme školné 25 frankov na jednu vyučovaciu hodinu. Toto vyučovanie je intenzívnejšie, hľadáme niekde časy, kde väčšinou po obede alebo večer, kde tie pani učiteľky majú v ideálnom prípade deti, ktoré sú jazykovo, ale aj vekovo blízko sebe, aby naozaj malo dynamiku to vyučovanie, aby sme sa posúvali ďalej, rýchlejšie ako keby. Máš niekde, keď porozmýšľaš v hlave nejaké
dieťa, o ktorom vieš povedať, že prišlo k nám a nevedelo nič Mhm. a po čase sme nemali problém komunikovať v slovenčine, že sú také pokroky u detí, že Mhm. má to v tomto ohľade zmysel, vieš, že keď to pozerá Mhm. niekto, kto si povie, že a ja chcem, aby sa ten náš syn rozprával s Mhm. babkami a detkovcami. Je to tak, ako hovoríš, a nie len jedno, mám ich hneď niekoľko detí, kde kľudne niekto môže povedať, ako toto môže povedať, no môžem. Sama som si hovorila v hlave, a nie som si istá, či toto dieťa sa rozpráva, pretože tá jazyková úroveň, s ktorým nastúpilo to dieťa, s ktorými nastúpilo to dieťa, sama som si hovorila, no neviem, ale dobre, rodičia sú odhodlaní, v tomto prípade to veľmi pomohlo a ja som si povedala v hlave, mám techniky, mám metódy, mám mustre, mám ako keby podporu akademického prostredia, idem do toho. A približne za rok to dieťa začalo splínule rozprávať, lebo tam nie je len, to je jedna vec, že nevie, druhá vec, že nechce. Mhm. To je ako keby ťažšie, že aj vidím, že na niektoré veci reaguje, že hovorím po slovensky a dajme tomu po 2, po 3 mesiacoch už vidím, že už rozumie mi, že už keď ho opakujem tú istú vetu viackrát a bavíme sa s deťmi, tak už vidím, že začína rozumieť, ale nechce, odmieta ako keby vyjadriť sa. Keď máme napríklad prácu v kruhu, tak každý niečo povie a to dieťa zakýve, nechcem. Dobre, nemusíš. Nechcem hovoriť, nechcem. A zrazu sa otvorí nejaká brána a to dieťa sa rozpráva, ale až tak, že musím, že dobre, teraz chvíľu počkaj, lebo máme tu aj iné deti. Robí mi to obrovskú radosť, lebo mňa samú to posúva. Keby som zostala na Slovensku, takúto skúsenosť by som pravdepodobne nemala. Aj ten pracovať s tým jazykom a vidieť ako tá plasticita mozgu je hmatateľná, tak to mi robí veľkú radosť. A určite by som chcela ale spomenúť aj deti, ktoré mali, dajme tomu, pozastavený vývoj reči, vývin reči, že sa zdalo, že nebudú rozprávať. A mám napríklad jeden veľmi pekný prípad, kde dievčatko už vo veku takmer 4 roky, 4,5 roka ešte stále ako keby vyjadrovalo sa na nedostatočnej úrovni alebo vôbec a bolo to práve dieťa, ktoré malo viac tých jazykových systémov vo svojom okolí. No a logopedička odporúčila, poďte sa naozaj venovať prvému jazyku, čo teda bola slovenčina. Mamička ma oslovila a dnes to dieťatko jednak, že sa pootváralo vo všetkých tých jazykových systémoch, ale tvorí neuveriteľné veci. Ja sedím, pozerám na ňu a hovorím si, no pár rokov dozadu by som nebola ani verila, že to dieťa bude plynule rozprávať vo všetkých jazykoch, ale to, čo tvorí, ako si ten mozog našiel cestu a ako dokáže využívať slovnú zásobu a prepájať ich vzájomne, lebo mnohé slova vlastne využívame z iných jazykov a dokáže si nájsť tú cestu, aby využil tú štruktúru a tvorí to príbehy, dajme tomu, alebo tá fantázia, ako sa otvorila tie brány všetky, tak to ma prekvapilo a tiež je to jeden z takých veľmi silných príbehov, ktorý vo mne ostal z mojej praxe. Ešte sa spýtam, že podporuje to finančne celú tú školu aj štát? Ako viete sa oprieť povedzme o kantón alebo tak, aby to fungovalo? To je výborná otázka, lebo toto je ako keby dosť častokrát otázka, ako je možné, že nemáte financovanie z iných zdrojov. Tak je to tak. Kantón alebo Švajčiarsko nás podporuje formou vzdelávania, že pre nás tvorí to vzdelávanie a je to viac menej na tej akademickej pôde. Plus nás podporuje tak, že miestnosti niektoré, ktoré máme v školách, nemusíme platiť. To je obrovská pomoc, pretože vieme všetci, ako to funguje. Čiže časť tých nájmov nemusíme platiť a časť tých nájmov musíme platiť. Tie, ktoré sú v tých komerčných priestoroch. To je veľká pomoc. Druhá vec je tá, že máme napríklad aj od kantónu niekoľko právnych možností, ako vypýtať dieťa zo školy, keď napríklad máme my vyučovanie a dieťa má ešte vo svojej škole vyučovanie, vieme ho vypýtať, dajme tomu z tých 2 hodín posledných, aby stihlo navštevovať našu školu. To je tiež veľká pomoc. Čo sa týka ale slovenskej strany, je to tak, že systém, ktorý by financoval školy, dajme tomu normatívom, neexistuje. Pracuje sa na tom,
tie diskusie trvajú viac ako 15 rokov. Niekedy možno sa to stane. Aktuálne je to tak, že nie je na to úplne čas riešiť to, alebo nie je vôľa riešiť to práve teraz. Existuje ale spôsob, ja ako štatutár, respektíve ja som ako riaditeľka a my fungujeme ako Ferein a tam som vlastne Ferein prezidentín a zároveň vlastne som štatutár, čo sa týka pre slovenskú stranu a viem si požiadať o dotácie, čiže napísať projekt každý rok, alebo aj 2 projekty, aj 3. Ja tých projektov píšem pravdu povedia celkom dosť a nejaké peniaze aj dostávame, čiže ak tie projekty sú úspešné, prevažne pre školu píšem pre projekty na Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Tam určite chcem zdôrazniť, že tá pomoc, ktoré majú pracovníčky na tom úrade, je nekonečná, bezhraničná. Kedykoľvek potrebujem čokoľvek informáciu, tak mi ju poskytnú a tá komunikácia je veľmi dobrá. Takže tam za to som tiež veľmi vďačná. Čo sa týka ale napríklad financovania, o ktorom ty si hovoril, že by sme my mali nejaké normatíva, to ešte neexistuje a tu sa môžu stretnúť Slováci, ktorí žijú v zahraničí, že systém HSK ale predsa financujú veľvyslanectva. Je to tak, že niektoré krajiny, to je celkom dobrá informácia, niektoré krajiny, ako napríklad Grécko, má kompletný systém vybudovaný tak, že Grécko vlastne vysiela učiteľov a pokrýva komplet celé Švajčiarsko a financuje ich. Čiže rodičia buď platia veľmi nízko, alebo neplatia nič a je to celé hradené, alebo je to celé financované cez veľvyslanectvo. U nás to takto nefunguje. Veľvyslanectvo nám pomáha ako môže. Máme veľmi dobré vzťahy a verím tomu, že aj do budúcna budú. Kde sa dá, tam nám pomôžu. Je to ale tak, že ten systém nepustí. Keď normatíva na to nie je určená, tak nedostaneme nič. Učiteľiek je dosť, alebo hľadáte ďalšie? A detí je dosť, alebo stále môže byť viac? Určite môže byť viac, určite môže byť viac tried. Dostávame, aj teraz som dostala jednu správu, či otvárame v Berne nejakú triedu, takže áno, po všetkých týchto otázkach máme vypracovaný tento systém a tieto pravidlá. Pokiaľ máme fixne prihlásených 5 detí a máme tam kvalifikovanú učiteľku, ktorá sa nám musí prihlásiť tým pádom, spravidla tam potrebujeme jednu dospelú osobu, rodiča, spravidla mamička, ktorá je aktívna a pozná to prostredie, tú lokalitu, tak áno, vieme otvoriť aj na novom mieste. Robím to tak, že nadviažem rozhovor vlastne s väčšinou online, urobím jedno stretnutie s tými rodičmi, vysvetlím pravidlá a rozhodneme sa, otvoríme, neotvoríme. Vychádza to väčšinou tak, že asi 30% týchto rozhovorov je úspešných a na konci otvoríme a je úspešná tá skupina. Ostatné čakajú a uvidíme. A boli aj prípady, kedy ste otvorili a zatvorili? Že sú aj zatvorené nejaké? Za môjho pôsobenia sa to nestalo. Ja vedím školu 4 roky posledné a nestalo sa to, ale bude sa možno zatvárať jedna škola, ale nie zatvárať, ale presunie sa, že sa presťahuje. Lebo tí rodičia vlastne zistili, že môžu byť aktívni, čo ja veľmi oceňujem. Myslím si, že aktívny rodič, super rodič, pokračujte v tom, pretože si našli lepšie miesto. Takže ja to len môžem oceniť a už ako koordinátorka len to poposúvam, aby to administratívne sedelo. Ale stalo sa v minulosti, že sa napríklad prihlásili rodičia a keď sme teda už, áno, ideme do toho, tak vlastne cúvli. To sa nám stalo. Preto som aj rozhodla, že prvý rok je to jednoducho tak. Prihlásiš dieťa a je úplne jedno, či si spokojný, či nie si spokojný. Ten prvý rok tam proste to dieťa musí byť. Čo môže byť kruté, ale pre nás, pre fungovanie je to veľmi dôležité a preto to môže byť aj trošku risk, pretože ty keď nemáš si s čím porovnať, alebo nemáš si to kde vyskúšať, takže je to trošku risk. Je ale pravda, že tie komunity, ktoré chcú a idú za tým, tak tam väčšinou aj otvoríme tú triedu. No aby som to celé shrnul tak z toho, čo tu počúvam poslednú hodinu, je, že všetko je to, čo sa týka rodičov a detí, tak veľmi individuálne, že najlepšie bude fakt pre mamičku, otecka, ktorí rozmýšľajú, že by chceli prihlásiť to dieťa do školy, ísť na tú internetovú stránku, tam si toho načítať čo najviac, v prípade, ak to myslia vážne, ozvať sa a riešenie sa určite v každom prípade nájde. Určite, súhlasím s tebou. Je to naozaj tak, keď nás kontaktujú rodičia,
učitelia, ktokoľvek, tak snažíme sa nájsť nejakú cestu, aby sme našli nejaké spoločné riešenie. Super. A dúfam, že sme tomu pomohli aj tu na trošku, že tí ľudia vedia dostať nejaké informácie a vieme ich trošku posunúť na tú správnu cestu, aby sa vedeli Ja ti nejako ozvať. ďakujem, ja ti veľmi pekne ďakujem za pozvanie, aj za túto príležitosť trošku predstaviť našu školu. Uvidíme, či sa uvidíme ešte na budúce, alebo budem veľmi rada, keď sa uvidíme aj na budúce, možno aj pri nejakej príležitosti, keď budeme mať nejaké podujatie, si vítaný. Ďakujem veľmi pekne. V živote by som si nepovedal, že toto sa vyvinie za tých pár mesiacov až do bodu, že mi tu sedí riaditeľka slovenskej školy a škôlky. Takže Peťa, veľmi pekne ďakujem za to, že si prišla. Verím, že sme dali ľuďom množstvo informácií, ktoré vedia spracovať a ak majú nejakú majú ten pocit, že to chcú posunúť niekde ďalej a tým deťom dožičiť niečo viac, tak vedia, kde ťa a kolegyne môžu nájsť. Takže je to stránka slovenskaškola.ch. slovenskaškola.ch, a teda bez mekčenia, slovenskaškola.ch. Pravidelne ju aktualizujeme a verím tomu, že tam nájdú všetky dôležité informácie. Môže sa stať, že budú mať doplnkové, akýmkoľvek otázkam som otvorená. Chcem ťa určite doplniť o jednu dôležitú vec. Ono to nestojí na tom, že či tie deti budú navštevovať našu školu alebo nebudú navštevovať našu školu. My väčšinu našej práce máme ako komunitnú prácu pre Slovákov. Pre nás je dôležité to, aby tie korene, ktoré máme a naše deti majú na Slovensku, aby sa nepretrhli a cez ten jazyk tie korene zostanú. Prečo je to dôležité? Lebo je to súčasť ich integrity, je to súčasť ich individuálneho ja, ktoré tie deti majú a je dôležité, aby sme sa snažili to uchovať. To bolo krásne. Nakoniec. Ďakujem veľmi pekne ešte raz, Peťa, že si tu bola. No a ak sa vám tento content, tento rozhovor páčil a chceli by ste to podporiť, tak môžete dať odber na tento kanál, like. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste to sledovali a my sa vidíme na budúce. Peťa, ďakujem ešte raz a majte sa. A ja ďakujem, robíš to skvelé. Super. Ďakujem veľmi pekne.